pravú romantiku zažijete u muzikanta Miša Smetanku. Rokmi, keď som si to opravoval, som prichádzal na to, že tu treba tráviť času čím ďalej tým viac, nieraz do mesiaca na víkend. Ale aj na dolnej zemi. Tu návala, kedy bývali moji starí rodičia a ja ako malý chlapec sme sem chodili na víkendy. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.